fanúšikovia Huronu, do pani Martinovi Šilimu. No a teraz druhá strana, do pani Peťovi Žinkovi. No, takže prichádza Peťo Žinko. Zápas kategórie B, 5x2 minúty, minus 69 kg, thajský box, plné pravidla. Šachy, máty. Najočakávanejší zápas dnešného večera, ktorý dlho nevychádzal, dnes sa konečne uskutoční. Martin Sili Huron, Peťo Šinko Hanuman, 5x2 minúty. Prvé kolo. Микрофон.
pri pohľade jasné, že Tvoro išla prudko hore, to skúsení borci, ktorí sa nevrhnú hneď do prvého kola, keďže vedia, že majú pred sobou ešte ďalšie 4, skúšajú, čo platí na supera, očakávajú a ďalší kola, to predpokladám, rozbalia. Predstavme si Martina Siliho, ktorý trénuje Bonoče v Bratislave, trénuje Peťo Rybár, zatiaľ 20 zápasov, 16 výhrači, 5 prehrači, 4 kávo. 4 roky trénuje, čo je nejaké záruby, Muay Thai, psi, frajerka, Lenka, môžem povedať práve to meno. Jeden z mojich obľúbených borcov na Slovensku, Martin Sili, Hurom Bratislava.